Vrstvy a ich správa. Tak ako každý pokročilý vektorový grafický program, ako napríklad Corel, Illustrator, Arizona Callisto, ako aj Photoshop, pracuje aj animačný software, ako napríklad Flash s vrstvami a využíva ich použitie ako jednu z veľkých svojich výhod. Vrstvy uľahčujú prácu používateľovi z rôznych dôvodov. Panel, kde vidíme vrstvy, je súčasťou panela Timeline, čiže časová os, kde tu sú umiestnené jednotlivé snímky alebo framey a tu vidíme zoznam vrstiev. Po otvorení čistého prázdneho dokumentu máme jednu jedinú vrstvu, základnú, do ktorej môžeme hneď umiestňovať objekty. Odpoveď na otázku, čo to vlastne vrstva je asi taká, že vrstva je priesvitná fólia, do ktorej umiestňujeme jednotlivé objekty, ktoré nakreslíme alebo importujeme z iných programov. Jednotlivé fólie, čiže vrstvy, na seba ukladáme a môžeme ich medzi sebou vymieňať, zneviditeľňovať, zamkínať, odomykať a meniť spôsoby ich zobrazenia. Uvediem príklad. Máme vrstvu Layer 1, ktorú ak chcem premenovať, 2 razy treba kliknúť na názov vrstvy a pomenujem ju. Do tejto vrstvy umiestním ľubovoľný obdĺžnik, čiže v tejto vrstve, v tejto fólii nie je nič iné ako tento červený obdĺžnik. Ak chcem pridať novú vrstvu, použijem túto ikonu, ktorá slúži na pridávanie vrstiev. Automaticky sa mi pridá zase vytvorené slovo layer a nejaké poradové číslo. Opäť 2 razy kliknem na názov a premenujem ho na elipsa. A nakreslím do tejto vrstvy elipsu s tým, že vymením farebné vlastnosti. Vo vrstve Rectangle mám obdĺžnik, vo vrstve elipsa mám elipsu. Keď kliknem v ploche na objekt, ktorý je v danej vrstve, automaticky sa mi prehodí daná vrstva, že ju mám označenú. Môžem pridať ešte jednu vrstvu. Podotýkam, že vrstva sa pridá na miesto, ktoré je nad aktuálne zvolenou vrstvou. Čiže ak som teraz v spodnej vrstve, pridám novú vrstvu, tak sa mi pridá nad ňu. No a pomenujem ju čiara a nakreslím do nej jednoduchú čiaru. Hneď z toho, čo som nakreslil, vidím, že dôležité je aj poradie vrstiev, že jednotlivé objekty sú zobrazené tak, že tá vrstva, ktorá je na vrchu, jej objekt, je najvyšší v poradí, v hierarchii. Pod ňou je vrstva line a až pod ňou, úplne na spodku, je obdĺžnik. Ak chcem poradie vrstiev meniť, dá sa to robiť veľmi jednoduchým spôsobom, že chytím, posuniem. Môžem ju dať hore, môžem elipsu dať dole, môžem čiaru dať úplne dole. Čiže funguje veľmi jednoduché vymieňanie poradia vrstiev, pričom poradie vrstiev je dôležité. Pri každej vrstve mám niekoľko ikon. Ikona ceruzky mi označuje, že v ktorej vrstve práve teraz sa nachádzam a s ktorou vrstvou pracujem. Potom je tu bodka, nad ktorou je ikona oka. Keď kliknem, daná vrstva sa mi zneviditeľní. Kliknem ešte raz, vrstva sa zobrazí. Vedľa nej je bodka, ktorá súvisí so zámkom, na ktorú keď kliknem, teraz je daná vrstva zamknutá a ja nemôžem nič s ňou robiť, ani presúvať, ani do tejto vrstvy nič nakresliť, pretože jednoducho táto vrstva je zamknutá.
Až keď ju odomknem, môžem s vrstvou ďalej pracovať. Toto sa dá urobiť pre každú vrstvu individuálne. Ak chcem naraz zneviditeľniť všetky vrstvy, kliknem na ikonu oka nad nimi a zneviditeľnia sa všetky. A ak kliknem na ikonu zámku, tak sa všetky zamknú. Zamykanie vrstiev je výhodné, že ak sa chcem uistiť, že nepoškodím si dve spodné vrstvy pri práci, tak zamknem všetky a odomknem tú vrchnú a do nej nakreslím nejaký objekt ďalší alebo proste budem s touto vrstvou naďalej manipulovať. Ešte je tu jedna ikona. Každá vrstva má nejakú farbu zobrazenú tu vpravo. Tá farba mi vlastne určuje v prípade, že v tej vrstve urobím nejaký pohyb, vidím v tej farbe, akým spôsobom je ten pohyb vykonaný a môžem ho upravovať. Na ukážku to môžem urobiť trebárs s touto elipsou. Zmažem tento objekt a urobím s touto elipsou, že ju rozpohybujem, napríklad takto. Vytvorím pohyb a ja jej dám nejakú koncovú pózu. Predĺžim si animáciu do 24. snímku. No a keď kliknem hocikam tej vrstve elipsa, tak tu vidím, akým spôsobom sa mi pohybuje práve v oranžovej farbe, ktorá je tu pri tej vrstve elipsa. Čiže vlastne toto je farba pomocných čiar pohybov, aby som ich vôbec videl a mohol ich upravovať. Ak chcem zmeniť farbu vrstvy alebo iné vlastnosti, dva razy kliknem na ikonu, ktorá je vedľa názvu vrstvy a zobrazí sa mi názov, môžem ho zmeniť, či bude zobrazená alebo nie, či bude zamknutá alebo nie. Tu je jej farba toho pohybu a môžeme ešte určiť, aký typ vrstvy to je, či je to maska, alebo priečinok, alebo nejaká vrstva s pomocnými čiarami. Pri kliknutí na farbu tej vrstvy sa mi zobrazí objekt, alebo objekty, ktoré sú v tej vrstve, tak, že nezobrazia sa výplne, ale ostanú len okraje tých objektov. Toto môžem urobiť pre každú vrstvu samostatne. Je to kvôli tomu, že keď mám veľa objektov naskladaných v celej ploche a sú dokonca aj nad sebou, tak ich vlastne nevidím a takýmto spôsobom si sprístupním pohľad na objekty, ktoré sú usporiadané pod vrchnými objektami, aby som ich videl a mohol ich upravovať. Môžem to urobiť po jednom, alebo aj naraz pre všetky vrstvy kliknutím na túto ikonu. Ak chcem nejakú vrstvu zmazať, slúži mi tu klasická ikona koša, čiže označím si vrstvu, kliknem na ikonu koša a daná vrstva je zmazaná. Medzi vytváraním vrstvy a mazaním vrstvy je ešte ikona na vytváranie priečinkov s vrstvami, čo je užitočné, ak mám naozaj veľa objektov, ktoré spolu navzájom súvisia, tak vytvorím priečinok, pomenujem si ho trebárs geometrické tvary. A všetky geometrické tvary budú v tomto priečinku. Vrstvy presúvam do priečinka tak, že chytím a potiahnem ho, takže sa mi vlastne posunie ikona aj s názvom vrstvy doprava. S týmto trojuholníkom môžem rozbaliť a zbaliť. Ak chcem vrstvu vyňať z priečinka s vrstvami, takisto potiahnem nad, čiže metódou drag a drop, takisto zmažem priečinok pomocou ikony koša. Na záver spomeniem možnosť maskovania. Špeciálne postavenie vrstvy je vrstva ako maska. Robí sa to tak, že pravým tlačítkom kliknem na jej mene a zaškrtnem maska. A vidím, že zo spodnej vrstvy mi ostala len tá časť, ktorá bola maskovaná
tou vrchnou. To znamená, bol tu hore ten obdĺžnik červený a ako keby sme sa cez neho pozerali na tú spodnú vrstvu, kde bola tá čiara line. Čiže zostal len taký nejaký priesečník, nejaký výrez tej spodnej vrstvy. Podotýkam, že po tejto operácii sa obidve vrstvy zamknú a zmenia sa aj takto ikony, aj usporiadanie. Ak chcem čokoľvek meniť, tak musím jednu alebo druhú odomknúť, zmeniť, trebárs takto, obsah jednej alebo druhej. A opäť až vtedy, keď obidve zamknem, sa prejaví výsledok ako maska, čiže obdĺžnik maskuje čiaru.